Edward Alexander Crowley sa narodil 12. októbra 1875 v Anglicku v Royal Leamington Spa v Warwickshire. Rodičia boli Edward Crowley a Emily Bishop. Jeho rodičia boli kontrastne kresťania, presnejšie evanjelici. Mladý Crowley mal so svojou matkou napätý vzťah. Keď mal 8, bol poslaný do H.T. Habershon's evanjelickej školy. Jeho otec bol evanjelista a fanatický kazateľ, ktorý cestoval po Británii a vyrábal brožúry, a Crowley sa spočiatku ocitol úplne oddaný náboženstvu z úcty svojmu otcovi. Jeho otec, Edward Crowley, bol vyučený ako inžinier, ale podľa Alestra ako inžinier nikdy nepracoval. Vlastnil však podiely v lukratívnom rodinnom pivovarníctve, čo mu umožnilo odísť do dôchodku ešte pred narodením Alestera. Vďaka obchodu svojho otca bol známym Aubrey Beardsley. Jeho matka, Emily Bertha Bishop, čerpala korene z rodiny Devon a Somerset. Obaja jeho rodičia boli Exclusive Brethren, teda konzervatívnejšia frakcia Plymouth Brethren. Plymouth Brethren je podľa všetkého cirkev obsahujúca asi 50 000 členov, založená v skorom 19. storočí v južnom Anglicku. Označujú sami seba ako bratstvo a je to komunita silne zameraná na rodinu. Aj v tejto viere a bratstve vyrastal aj malý Alexander. Taktiež sa mohlo hrať len s deťmi, ktorých rodičia vyznávali rovnakú vieru. Denné štúdium Biblie a súkromné doučovanie boli v Alikovom detstve oporou. Neskôr Alexander odišiel na prípravnú Ebor School v Cambridge. Šéfa inštitútu, reverenda Henryho Darkyho Chapneyho, považoval za sadistu. 29. februára 1880 sa narodila sestra Grace Mary Elizabeth, no žila len 5 hodín. Crowley ho vzali, aby videl telo, a podľa vlastných slov, citujem: "Incident na neho urobil zvláštny dojem. Nechápal, prečo by mal byť tak zbytočne vyrušovaný. Nemohol urobiť nič iné, dieťa bolo mŕtve. Nebola to jeho vec." Crowley to opísal v tretej osobe. Tento postoj pokračoval počas jeho života. Nikdy sa nezúčastnil na žiadnom pohrebe, okrem pohrebu svojho otca, čo mu nevadilo, keďže zacítil byť skutočným stredobodom zájmu. 5. marca 1887 zomrel jeho otec na rakovinu jazyka. To bol zlom v Crowleyho živote, po ktorom začal opisovať svoje detstvo v prvej osobe vo svojich vyznaniach. Po smrti svojho otca, ku ktorému mal veľmi blízko, sa odklonil od náboženskej výchovy a matkino úsilie udržať syna v kresťanskej viere len vyvolalo jeho skepticizmus. Nazvala ho dokonca beštiou a toto oslovenie si on neskôr sám privlastnil. V roku 1895 si zmenil meno na Alistair. Pravdepodobne to urobil preto, aby si vytvoril úplne novú identitu, akéhosi odosobnenia. Takto to popisuje vo svojej autobiografii. Dlhé roky sa mi hnusilo, keď ma volali Alik. Z časti pre nepríjemný zvuk a pohľad na to slovo. Z časti preto, že ma tak volala mama. Edward sa mi nezdal a zdrobneniny Ted alebo Ned boli ešte menej vhodné. Alexander bol príliš dlhý a Sandy znelo ako niekto s pehami a dlhými vlasmi. V tej či onej knihe som čítal, že najpriaznivejšie meno na to, aby som sa stal slávnym, bolo meno pozostávajúce z daktyla, za ktorým nasledoval spondy, ako na konci hexametra, ako napríklad Jeremy Taylor. Alistair Crowley tieto podmienky splnil a Alistair je galská podoba Alexandra. Prijatie by splnilo moje romantické ideály. V tom istom roku vstúpil aj na Univerzitu Cambridge. Jeho život v Cambridge vytvára obraz životného štýlu vhodného pre austenského hrdinu. Umúčenú dušu, ktorá cvičí šach, píše poéziu a inšpirovanú literatúru a vo voľnom čase sníva o exotických rozeckých dobrodružstvách.
Navonok sa mohol zdať uhladený, ale vo vnútri bol Crowley iný človek. Človek, ktorý prechovával tajné plány magickej nadvlády, udržiaval hranične sadistické sexuálne vzťahy s mužmi aj s ženami a ponáral sa stále hlbšie do sveta okultizmu. A tak nie divu, že v roku 1898 vstúpil do ezoterického hermetického rádu Zlatého úsvitu ako fráter Perdurabo. Sem ho priviedol človek Julian L. Baker, a kde ho trénovali v ceremoniálnej mágii Samuel Little McGregor Mathers a Alan Bennett. V týchto ceremóniách údajne užíval drogy na rituálne účely. Jeho doktor mu predpísal heroín a on sa stal celoživotne závislým. Asi aj preto prezýval sám seba drogový diabol. Zaznamenával svoje príbehy o abstinencii do bolestivých detailov, aby ich verejnosť mohla vidieť spolu s jeho záznammi o vznešených duchovných úspechoch. Takáto úprimnosť sa často u duchovných vodcov nevidí. Tí väčšinou predstierajú, že sú dokonalí. Crowleyho magické ja, Perdurabo, bolo súčasťou jeho konceptu samého seba. Citujem. Ako člen druhého rádu, Zlatého úsvitu, som nosil na srdci istú ozdobu zo zlata. Zariadil som, že keď ju budem mať na sebe, nebudem pripúšťať žiadne myšlienky, slová ani činy, okrem tých, ktoré priamo súvisia s mojimi magickými ambíciami. Keď som si ju vyzliekol, bolo to naopak. Nedovolil som nič také. Mal som byť úplne nezasvetený. Bol to ako Jekyll a Hyde, ale s tými dvoma osobnosťami, vyváženými a úplnými v sebe. Salomonská mágia, alebo šalamúnska mágia, často označovaná ako čierna mágia, predpokladá komplexný systém na vzývanie anielov a démonov a na dosiahnutie zmien v prírode ich pôsobením. Toto je druh mágie, ktorý je často reprezentovaný používaním kúziel, zaklínadiel a obradov. Pre Crowleyho bola mágia v podstate psychologickým systémom, ktorý mal viesť ľudskú vôľu úplnému ovládnutiu jeho individuality. Mágiu taktiež nenazýval klasický magic, ale magic s pridaným K na konci. Crowley rozpoznal, že vyvolávanie entít prostredníctvom mágie je neoddeliteľnou súčasťou našej psychiky. Vo svojom úvode Glamgeton Clavicula Salomonis výslovne uvádza, že duchovia Goethe sú súčasťou ľudského mozgu. Každopádne Crowley pokračoval s preskúmovaním svojej bisexuality a vyhľadávanie prostitútok. Podľa neho bol toto duchovný život a otváral mu oči. Avšak členovia Zlatého úsvitu mali iný názor a tak Crowley mu neumožnili vstup do vyšších úrovní. A tak sa rozhodol, že pôjde za svojim starým snom, horolezectvom. Odcestoval do Mexika a odtiaľ do Japonska, Hongkongu, Ceylonu a Indie. Zaujímavé je porovnanie, že ak predtým pôsobil v Zlatom úsvite v ceremoniálnej mágii a v rituáloch, teraz v Indii začal praktizovať Raya jogu, hinduistickú meditačnú techniku. Táto joga je považovaná za najvyššiu. Sústreďuje sa hlavne na meditáciu až do bodu, pokiaľ dosiahneme vyššie ja. V októbri 1901, potom čo nejaký čas praktizoval Raja jogu, povedal, že dosiahol stav, ktorý nazýval Dhyana, jeden z mnohých stavov zjednotenia myšlienok. V roku 1902 napísal esej Berasit, prvé slovo Genesis, v ktorej dá meditáciu alebo obmedzenie mysle na jeden predmet, ako prostriedok na dosiahnutie svojho cieľa. Esej popisuje obradnú mágiu ako prostriedok trénovania vôle a neustáleho smerovania myšlienok k danému predmetu prostredníctvom rituálu. V tom istom roku sprevádzal horolezcov pri vôbec prvom pokuse o výstupe na K2. K2 alebo aj K2 alebo aj Karakoram 2 je 8610,9 metrov vysoká hora. Je to druhá najvyššia hora po Mount Evereste. K2 je medzi Baltistánom v regióne Gilgit-Baltistan na severe Pakistánu a štvrťou Davdar
v Taxkorgan Taik Fihyang, Čína. Trocha desivejšie fakty uvádzajú, že z jeho východnej strany sa na jeho vrchol dosiahnuť nedá. George Bell, horolezec v roku 1953, sa takmer pošmykol a zahynul. A preto jej aj dal názov Divoká hora. Hovorí sa, že jeden zo štyroch horolezcov, ktorí sa pokúšajú vyliezť na vrchol, zomrie. K2 má dokonca aj väčšiu úmrtnosť ako Mount Everest, kde K2 je 25% a Mount Everest sú 4%. Crowley počas svojich súkromných štúdií spoznal K2, ktorá sa už tešila strašnej sláve a zároveň sa nachádzala na odľahlom a v tom čase takmer neprístupnom mieste. Spoločnosť mu robil Oscar Eckenstein, ktorý bol známym horolezcom, vynálezcom modernej mačky a vývojárom kratšieho cepína. Tým, ktorý tvorili aj začínajúci Angličan Guy Knowles, švajčiarsky lekár Jacob Gillamore a dvaja skúsení rakúski horolezci, bol neprimerane zaťažený tromi tonami batožiny. Časť tohto zbytočného bremena pochádzala z viacväzkovej knižnice, ktorú Crowley zamýšľal vytiahnuť na ľadovec. Ostatní sa postavili proti zbytočnej váhe, no Crowley nakoniec vyhral. Knižnica zostala a 200 nosičov niesol batožinu týmu na ľadovec Baltoro. Mysleli si, že K2 bude tak v pohode, ako boli ich výstupy v Mexiku. Ale ako expedícia postupovala, začala sa rozpadávať. Eckenstein mal silnú infekciu dýchacích ciest. Crowley mal maláriu. Možno sa predtým nakazil v Indii a väčšinu času trávil vo svojom stane s vysokou horúčkou. V jednom momente dostal taký blúd, že začal mávať zbraňou na ostatných členov tímu. Expedícia dorazila na úpetie hory a založila základný tábor, aby začala útok na majestátnu K2. Privítalo ich zlé počasie, hurikánový vietor a sneh. Zlé počasie trvalo 10 dní, no najhorší bol nárast konfliktov medzi členmi tímu. Rakúšania, Američania a Briti spolu nevychádzali. Rakúšania chceli vyliesť spolu a to sa im aj podarilo. Crowley si myslel, že cesta nie je lesiteľná a preto odporúčil hrebeň South East, teraz známy ako hrebeň Abruzzi. Po 68 dňoch strávených na ľadovci sa v polovici augusta vrátili do Ascol. Ako rekord dosiahli maximálnu výšku 6500 metrov. O rok neskôr, teda 1903, sa oženil s Rose Edith Kellyovou a v roku 1904 absolvovali medové týždne v Káhire v Egypte, kde Crowley tvrdil, že ho kontaktovala nadprirodzená mentita menom Aivas, ktorá mu poskytla knihu zákona, posvetný text, ktorý nazval The Book of Law, teda kniha zákona, ktorý slúžil ako základ pre Telemu, jeho vlastné náboženstvo. Túto knihu vraj napísal za 3 dni v časoch od 12. do 13. Teda pôvodne, ako hovoril, ju nenapísal on, ale bola mu diktovaná entitou menom Aivas. Jeho mágia je známa ako šalamúnska mágia, odvodená od kráľa Šalamúna. Crowley mal taktiež dve céry. Prvá, Nuit Ma'ahtor Hekate Safo Jezebel Lilith, ktorá má veľmi dlhé meno a bohužiaľ sa dožila len 2 rokov a zomrela na tyfus. A druhá, Lola Zaza Crowley, ktorá sa dožila až 83 rokov. Svoj systém nazval, ako sme si už povedali, Telema, čo znamená vôľa. A vôľa, ako v Schopenhauerových a Nietzscheových filozofiách, je stredobodom jeho modelu prírody. Zámer, rovnako ako koncentrácia alebo riadený let, je jednou z najčastejšie sa opakujúcich tém v Crowleyho vízii mágie. Takže, aby sme mohli pôsobiť na prírodu, všetko, čo bolo potrebné, bolo nasmerovať túto vôľu spolu so zámerom. Tvrdil, že ľudské bytosti majú od prírody schopnosť produkovať zmeny vo svojom prostredí a že jedinou požiadavkou je nasledovať svoju vlastnú cestu. To znamená robiť ako chceme. Ďalej hovorí, že mágia je veda o pochopení seba samého a vlastnej situácie. Je to umenie aplikovať tieto znalosti v praxi. Zdá sa, ako by jeho definícia mágie mohla pochádzať z psychologickej príručky
o dôležitosti sebapoznania. Takže ak máme určitý zámer, napríklad pomáhať ľuďom, je potrebné, aby sme začali napríklad dobrovoľnými prácami, štúdiom na doktora alebo sestričku, opatrovaním starších ľudí alebo detí a podobne. Mali by sme to však robiť z vlastnej vôle a pretože chceme. Toto je pravdepodobne koncept Crowleyho mágie, tak ako ho chápem ja. A zo pár vecí má podľa mňa spoločné aj s japonskou filozofiou Ikigai. Skrátke Ikigai znamená robiť to, čo nás baví, čo je dobré pre ľudstvo, čo nám ide najlepšie a za čo sme platení. Toto všetko v jednom je Ikigai. Podobnosť tu s Crowleyho mágiou aspoň čiastočne vidím v tom, že robím, čo chcem a z vlastnej vôle. To však je iba môj názor. A váš sa môže úplne líšiť. Keďže Crowleyho ale štval neúspech ohľadom K2, rozhodol sa v roku 1905 skúsiť šťastie znova, no tentokrát na hore Kanchenjunga, alebo aj Sevalungma, ktorá je v náboženstve Kirán uznávaná za svätú horu. Crowley sa rozhodol, že výpravu povedie on sám, čo mu schválil jeho švajčiarsky lekár Jacques Guillemort, lenže Eckstein a Naos boli proti, na čo sa rozhodli odísť z týmu. Tým na výstup hory teda pozostával z Guillemorta a ďalších dvoch švajčiarskych armádnych dôstojníkov, Alexisa Pecha a Charlesa Raymonda, ktorí boli obaja skúsení alpinisti, a Taliana Alcestio Derigno, ktorý nemal žiadne horolezecké skúsenosti, ale bol prijatý pre svoje organizačné schopnosti. 8. augusta začala expedícia, keď s 230 nosičmi a 3 osobnými sluhami opustil Darjeeling so 7 tonami vybavenia a proviantu. Crowley spomína, že vo výške 4572 metrov sa stále cítil dobre a nebol vôbec unavený. Taktiež počasie mu prialo a teploty boli neporovnateľne lepšie ako na K2. Guillemot to však videl trocha inak, keď vo svojom denníku uviedol, že priepasti, ktoré stále zmietajú laviny, im nedovolujú pokračovať priamou cestou. Ich nosiči taktiež odmietli pokračovať na Svetú horu a hlavne mnohí z nich boli na boso, čo Guillemot naštvalo a konfrontoval Crowleyho, prečo neposkytol primeranú obuv. Časom dezertovali mnohí z nich a jeden dokonca zomrel na výstupe. Do 29. dňa sa Crowley rozhádal so všetkými a uchýlil sa k používaniu vyhrážok a fyzického zastrašovania a prinútil pútnikov pokračovať. Guillemot, znechutený Crowleyho násilným správaním, bol zvolený 1. septembra za vodcu strany s vyššími členmi týmu. Vo výške 6400 metrov sa rozhodli založiť si tábor. Guillemot, druhý švajčiar, Talian a 4 nosiči sa rozhodli zísť do tábora pod nimi. Bohužiaľ, jeden z nosičov sa pošmykol a keď sa ostatní snažili chytiť, začali sa rútiť nadol a strhli so sebou aj lavínu. Guillemot a Derigi sa ocitli po lavíne v priepasti a spolu s členom, ktorý zostal s Crowleym v tábore, sa pokúsili nájsť ostatných členov pod lavínou. Crowley podľa všetkého ignoroval celý tento rozruch a naďalej zostával v tábore. A to bol koniec expedície. Neskôr Crowley v tlači uviedol, že za všetko mohol Guillermo, pretože sa ostatní a on neriadili jeho radami. Toto bol taktiež koniec jeho kariéry horolezca. V roku 1907 Crowley založil okultný rád a pomenoval ho AA, teda Astrum Argenteum. Crowley venoval takmer všetok svoj čas budovaniu rád, písaniu jeho literatúry a vytváraniu periodika pre jeho členov. Hlavným cieľom je jednoducho viesť každého aspiranta k jeho vlastnému individuálnemu dosiahnutiu pre zlepšenie celého ľudstva. Štúdium zahŕňa rozmanitosť tréningových metód, ako je kabala, raja yoga, ceremoniálna mágia a mnoho ďalších tradícií. V roku 1909 sa Rose a Alastair rozviedli. Prevažnú časť Alastaira Crowleyho v rozvode strávil plavením sa z mesta do mesta, ako to robil predtým. Cestou nabral niekoľko šarlatových žien, teda veď vieme,
z ktorých jedna mu údajne porodila syna, ktorému dali meno Alastair Atatürk. Jeho cesty sprevádzali fámy, že pracoval ako britský spravodajský špión, keďže Briti zhodou okolností vyšetrovali viaceré krajiny, ktorými sa pohyboval. V rokoch počas prvej svetovej vojny pokračoval vo vydávaní okultných rukopisov a v sexe s prostitútkami. V roku 1920 sa presťahoval na Sicíliu, kde si založil opáctvo Telema ako svoje hlavné sídlo. Tam on a jeho nasledovníci experimentovali so sexom, drogami a sériou bizarných rituálov. Ale v roku 1923 zomrel Angličan z záhadných okolností po jednom rituáli, kde údajne skonzumoval krv mačky. Mussoliniho vláda bola tak zdesená, že zakázala kráľovi vstup do Talianska, čím prinútila ústredie zatvoriť a skupinu rozptýliť. Lenže to kráľovi mu nezabránilo pokračovať. Čoskoro si našiel asistenta, ktorý mu pomáha prepisovať jeho učenia a vydávať jeho knihy. A koncom 20. rokov sa znovu oženil s nikaragujskou ženou menom Maria Teresa Sanchez, aby sa k nemu mohla pripojiť v Británii. Aleister Crowley napísal veľmi veľa diel, ktoré som v tomto videu nemenoval, pretože ich je naozaj veľa. Niekde sem dám zoznam, alebo teraz mám zoznam, môže vybehnúť na videu. Najznámejšie z nich sú spomínaná kniha zákona diktovaná bytosťou Aivas, kniha lží napísaná v roku 1912, ktorá pojednáva o mystike. Taktiež napísal svoju autobiografiu a knihu o jóge. Crowley tiež písal beletriu, vrátane divadelných hier a neskorších románov, z ktorých väčšina nedostala významnú pozornosť mimo okultných kruhov. Mňa osobne, ako fanúšika Iron Maiden, zaujal názov diela Moonchild, ktorý sa zhoduje s ich pesničkou, ktorá je inšpirovaná rituálom Liber Samek. Rituál je opísaný ako rituál, ktorý používa beast, teda beštia, teda Crowley, na získanie vedomosti a konverzáciu s jeho svätým strážcom. Niektoré texty Moonchild sú veľmi podobné tým v rituáli. Chcem ešte povedať, že to, že sa mi táto pieseň páči, neznamená, že tieto rituály praktizujem, ale proste mám rád Iron Maiden a mám rád skladbu Moonchild. V sobotu 1. decembra 1947 o 11. Aleister Crowley zomrel. V izbe číslo 13 Netherwood Pension Hastings. Zomrel na degeneráciu myokardu, zhoršenú chronickou bronchitídou vo veku 72 rokov. Možno nie je prekvapujúce, že vzhľadom na neslávnu povesť Aleistera Crowleyho existuje množstvo rôznych správ o Crowleyho smrti. Tie obsahujú. Citujem. Bolo o neho dobre postrahne. Asi pred 3 mesiacmi som mu dal zdravotnú sestru, keďže bol špinavý a zanedbaný, a mal Watsona, ktorý bol najviac oddaný, a Simondovci boli takí milí, ako vedeli. Naposledy tam bola pani McAlpin a chlapec. Videla som ho v deň, keď zomrel, ale nepoznal ma. Myslím, že pani McAlpinová bola s ním, ale hovorí, že nebol žiadny boj, len prestal dýchať. Bude mi strašne chýbať. Nenahraditeľná strata. List Fridy Harrisovej Frederikovi Mellingerovi. 7. decembra 1947. Podľa iných, Crowley bol v čase smrti v dobrej nálade a keď zomrel, bolo počuť hromy a závesy, v jeho izbe zaviali porivom vetra. Crowleyho pohreb sa konal v krematóriu Brighton Cemetery popoludní v piatok 5. decembra 1947. Zúčastnil sa ho asi tucet Crowleyho priateľov. Prítomných bola niekoľko novinárov. O 14.45 Crowleyho raku preniesli do kaplnky a položili na máre. Crowleyho priateľ Louis Wilkinson čítal úryvky z Crowleyho knihy zákona, o ktorej Crowley vždy tvrdil, že je jeho najdôležitejším textom. Posolstvom Aleistera Crowleyho bol dosiahnuť svoj vlastný duchovný osud. Namiesto klaniania sa falošným modlám, ideálom, náboženstvám alebo iným nástrojom ľudského otroctva. Urobil zo seba symbol hrôzy, závislosti, degradácie a všeobecne hrozného správania, aby tí, čo prídu po ňom, nasledovali svoj vlastný osud namiesto jeho. Nasledujte seba, nie mňa, vy sráči. Aleister Crowley bol námetom mnohých piesní,
ako už spomínanej Moonchild od Iron Maiden a ďalších ako napríklad Mr. Crowley od Black Sabbath alebo pesnička Desecration of Souls od Mercyful Fate, Misery Machine od Marilyn Manson a mnohé ďalšie. Ohľadom kinematografie sú to filmy ako dokument In Search of the Great Beast 666 z roku 2009, Aleister Crowley Legend of the Beast z roku 2013. Niektoré videohry ho taktiež obsahujú ako charakter a myslím, že sa dokonca objavil aj v jednej časti hotelu v American Horror Story. O Crowleym sa dá toho vyhľadať naozaj veľa, či už o jeho živote ako takom, alebo len o jeho spisovateľskej práci. Ja dúfam, že to, čo som spracoval vám, určitým spôsobom prišlo zaujímavé. Určite som nepokryl všetko do detailov, no i tak mi dalo zabrať spracovať scény na toto video. Preto budem rád, ak ma podporíte lajkom, komentárom, prípadne odberom, čo by bolo najlepšie, ale nechám to na vás. Ďakujem pekne a majte sa.